sacrosa vita romi di volviu nata trosa vita romi di volviu sasta me i bratia meca oni stratia Slováci ožiju. Vážení Zvolenčania, milí hostia, sestri a bratia, vítam vás na dnešnej pietnej spomienke na Ludovita Štúra. Menovite medzi nami víta poslanca Petra Košíka na mesto Zvolen, prvníka Matky Slovenskej brata Mareka Hanusku, Viliama Komoru, člena výboru Matky Slovenskej Martina, vedúceho oblastného pracoviska Matice Slovenskej po zvolenie Ondreja Baranta, majora Zdenka Baranca z vzdušných síl Slovenskej republiky a člena predstavenstva spoločenstva Štúrov Zvolen Jozefa Pinku. Dobroslava Pinku! Dnes sme sa tu zišli, aby sme si pripomenuli a uctili Ludovita Štúra, ktorý zomrel pred 161 rokmi, presne v tento deň, o 21. hodine. V skromnej modranskej izbičke sa trápil od 22. decembra do dnešného dňa, pred tým 161 rokmi. Svojho času povedal Hrubanovi: je krásne, keď hrdina zomrie mladý a svet nevidí jeho mzloby. Dnes sa už nedozvieme, čo všetko by sa zmenilo, aký osud by postretol Štúra, keby žil, ani ako by sa vyvíjal osud našej vlasti so Štúrom. Ale určite by bol šťastný, keby videl, že dnes máme samostatnú Slovenskú republiku a že práve v tento rok si pripomenieme 25. výročie deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky. Vážme si našu republiku, milujme ju a chráňme, lebo to, čo je dneska pre nás samozrejmosťou, to bolo pre Ludovita Štúra veľkým, vzdialeným snom. A nedá mi nespomenúť, vo víre dnešných a terajšej situácie, jeho dielo Slovanstvo a svet budúcnosti, ktoré je vyslovene prorocké, kde píše o tom, že Západ bude vyslovene upadať. Morálka na Západe upadá, ako vidíme, a Slovanstvo a Slovania sú tí, ktorí majú tú morálku a kresťanstvo pozdvihnúť na úroveň, ktorá mu patrí. Ďakujeme vám, Ludovít Štúr, milovník národa slovenského. Ojže Bože, jak to bolí, kresajú bratia a sestry, Slovenky, Slováci, Zvolenčania, je mi cťou, že som bol pozvaný na toto milé stretnutie. Žiaľ, že sa neuskutočnilo viac, ako bolo plánované pôvodne po celom Slovensku, takýchto stretnutí v túto smutnú hodinu, na toto smutné výročie. Ale verím, že to, čo sa podarilo pánovi tajomníkovi Matice Slovenskej, pánovi Hanuskovi, jeho kolegom, spolupracovníkom, pánovi Husárovi a ostatným, že v budúcnosti to bude pokračovať a toto je len začiatok a budeme si pripomínať nášho velikána Ludovita Štúra. Matica Slovenská, okrem iných úloh, ktoré jej zveril štát, pracuje aj v problematike národnostných vzťahov a žiaľ, že tá situácia, ktorá tu bola pred tými viac ako 160 rokmi, že aj v súčasnosti národnostné vzťahy niekedy, častokrát možno až, nie sú práve ideálne a verím, že aj vďaka
takýmto stretnutiam, národným stretnutiam, ktoré budú aj v prospech národnostných vzťahov, že sa tá situácia zlepší a Matica Slovenska, si myslím, že aj pod takýmito obetavými ľuďmi, ktorých som spomenul a ktorými ste aj vy, ale aj v spolupráci aj práve možno so zbrojenými silami, so zbrojenými zložkami nášho štátu bude pokračovať a bude to v prospech nielen nášho národa, ale aj iných národov a nielen našej republiky, ale aj iných štátov. Ďakujem vám. Ďakujem predovšetkým Ľudovitovi Štúrovi. Yeah.